Dnes, 7. marca 2026, sa hral finálový zápas zimnej ligy v Raslaviciach medzi FK Slovan Kendice a OFK Bystré. V tomto zápase zvíťazili Kendice výsledokom 4-1. V tomto ročníku zimnej ligy sa zúčastnilo spolu 10 družstiev, a to počas 5 kôl. Zápasy sa hrali na umelej tráve v Raslaviciach, a to najmä počas soboty a nedele. Dnes uzatvárame už druhý ročník zimnej futbalovej ligy, ktorá sa koná u nás v Raslaviciach na tomto ihrisku. Som veľmi rád, že táto zimná futbalová liga sa stala už súčasťou zimného športového podujatia u nás v obci. A verím, že je to dobrou previerkou všetkých zúčastnených mužstiev a hráčov pred jarnou súťažou, ktorá sa o chvíľku začína. Verím, že preverí ich schopnosti, ich športové danosti a že ich táto zimná liga pripraví kvalitne na jarné súťaže, ktorých momentálne čakajú. Všetci účastníci, ako aj diváci, si túto zimnú ligu veľmi pochvaľujú a sú radi, že sa jej môžu zúčastňovať. Chodím tohto roku už tak pravidelne, ešte tretí alebo štvrtý krát som tu na zhodou okolností. Dosť veľké šťastie mám na Kendice, lebo tie vidím tretíkrát, tak asi som im priniesol trochu šťastie, lebo sú vo finále, ale hrajú výborný futbal skutočne. Mne sa to poduje všeobecne naozaj veľmi páči, pretože oživuje tú zimnú tzv. Futbalovú nudu a prináša konfrontáciu chlapcov z rôznych súťaží, čo je výborné pre región a vlastne pre dva regióny, aj Prešovský, aj Bardejovský. No a ako bývalý futbalista proste k tomu inklinujem úplne všemi 10. Panský riaditeľ základnej školy v Raslaviciach zhodnotil tento zápas ako veľmi vydarený z pohľadu oboch mužstiev. Ja som naozaj veľmi prekvapený, pretože proti Kendicem som ešte hrával, ale to je minulé tisícročie, to sa nepočíta. Ten výkonnostný skok, ktorý oni urobili a aký futbal hrávajú dnes, to proste sa nedá porovnať. To už je ozaj veľmi moderný, dynamický futbal. Tam je vidieť, že sa snúbi asi aj výborné materiálne zabezpečenie, odborné zabezpečenie. Ako hodnotí zimnú ligu organizátor Šimon Buranovský? Zimnú ligu v tomto roku hodnotím pozitívne, keďže podarilo sa nám prilákať viac mužstiev ako v minulom roku. By som povedal, že aj kvalita zápasu bola ešte trošku vyššia, za čo som rád. Za čo som rád taktiež, že za spätnú väzbu tých mužstiev, ktorí mi neustále dávajú nejaké podnety, ako sa zimná liga ešte dá zlepšiť, na čo môžeme pracovať. Určite by som chcel poďakovať chlapcom minimálne z marketingu, Norovi, Krištofovi, fotografom, Nikol, čo bola dnes. Takisto musím poďakovať mojej manželke, že mi umožnila sem chodiť každý víkend, keďže by som sa bez nej tu nemohol toho zúčastniť. A samozrejme všetkým ľuďom, ktorí chodili na zimnú ligu. Aj pre mňa je to taká podpora toho, že je to asi dobrý projekt, dobrá myšlienka a verím, že minimálne v takom počte, ako sme toho roku, sa aj zúčastnia tie kluby aj v ďalších. Určite sa viac chcem venovať zimnej lige mládeže. Toho roku sme mali iba takú skúšobnú v kategórii starších žiakov, tam sme mali len 4 mužstva, takže to chcem určite rozšíriť. A samozrejme chcem minimálne udržať počet mužstiev, ktorý bol tohto roku a minimálne ich ešte navýšiť. No a čo by som bol rád, keby sa vážne podarili už aj tie live streamy z tých zápasov také normálnej kvalite, keďže som to sľúbil aj toho roku, ale bohužiaľ z technických príčin sa nám to nepodarilo. Takže určite to zlepšiť a ja neviem, spopularizovať, my sme mali za ten mesiac a pol na sociálnych sieťach viac ako 1 000 000 pozretí. Takže by som povedal, že tá zimná liga v tých ľuďoch vyvolala nejakú emóciu, tí ľudia to sledovali, ale určite stále kopec vecí, ktoré sa dajú zlepšovať. Ale určite tú mládežnícku zimnú ligu, to je pre mňa taká myšlienka, aby to fungovalo ešte lepšie. Napríklad aj toho roku samotné Bystre, ktoré hralo dnes v finále, tak bolo to o tom, že sami sa ozvali, že ako ich tá myšlienka láka, že ich to zaujalo, že nemusia nič riešiť, že prídu tu, odohrajú si celú zimnú prípravu. Takže aj to je pre mňa to, že je super, keď tí ľudia v tých kluboch to majú v tom povedomí. Takže som preto rád, že tá zimná liga zanecháva také pozitívne emócie v tých kluboch. Zimnú ligu veľmi pozitívne vnímajú aj samotní hráči. Tak celkovo zimnú ligu splnila svoj účel. Je tu kvalitná milá trava, kvalitné mužstvá, čiže v rámci tohto to je super nápad, výborná myšlienka. A týmto chcem poďakovať všetkým hlavným účastníkom alebo organizátorom tohto turnaja. Ďakujem aj našim funkcionárom a hlavne obci Bystre za zabezpečenie podmienok a štartovného na turnaj a ďakujem všetkým hráčom OFK Tatran Bystre za účasť a za výkony, ktoré sme predviedli, ktoré boli celkom na slušnej úrovni. Čoho výsledkom je aj keď druhé miesto, ale myslím si, že celkom dobrý úspech
v rámci našej prvej účasti na zimnej lige. Meniť našu zimnú prípravu a v zásade to hodnotím veľmi pozitívne. Jednak aj to druhé miesto, ktoré si myslím, že je pekným vyústením toho celého mesiaca a pol, čo sme tu chodili. Ale aj kvalita si myslím, že bola veľmi vysoká a už sa vlastne tešíme teraz do sezóny. Tak myslím si, že splnilo to účel. Bola to naozaj kvalitná turnajová súťaž, si myslím, bolo tu veľa dobrých mustiev, veľa dobrých zápasov. Myslím si, že malo to splniť nejakú kondíciu, aby sa noví hráči nejakým spôsobom integrovali do mužstva. Ja si myslím, že to všetko dobre prebehlo. Vyskúšali sme aj nových hráčov, išli sme aj do kondície, skúsili sme si aj nejaké systémové veci a tešíme sa z toho, že na konci sme skončili na prvom mieste.